Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Počúvate podcast Zuzany Hanusovej, na čom záleží. Tému neplodnosti sme rozobrali bez kratiek a dohlbky. V seriáli o neplodnosti sme písali o riešeniach, o ktorých iní mlčia. Podľa štatistických údajov našich zdravotných poisťovní je na Slovensku neplodných približne 15 až 20 párov. Toto číslo však môže byť ešte vyššie, keďže nie každý pár svoje problémy rieši u lekára. Za posledné týždne sme vám priniesli sériu textov a rozhovorov na tému neplodnosti. Vznikli ako odpoveď na problémy, ktoré vnímame okolo seba. Že mať deti nie je samozrejmosťou a je čoraz viac párov, ktoré roky čakajú na pozitívny tehotenský test. Kým sme ako spoločnosť kedysi riešili, ako sa deťom vyhnúť, či ako ich príchod účinne odialiť, dnes paradoxne celosvetovo riešime epidémiu neplodnosti a robíme aj nemožné, aby sme deti mali. Až tak, že deti sme začali vnímať ako tovar, na ktorý máme stoj, čo stojí právo. Vek, v ktorom sa ľudia sobášia, sa posúva stále do vyššieho veku rovnako vek, ktorom sa rozhodnú pre deti. Materstvo sa odkladá do vyššieho veku, čo je jedným z vážnych dôvodov problémov s plodnosťou. Citujem, v roku 2017 bol priemerný vek prvorodičiek na Slovensku 27,8 roka. V roku 2023 to bolo 29,85 roka, pričom v Bratislave až takmer 33 rokov. Takže ten najväčší nepriateľ je vek, potvrdila v rozhovore ginekologička Magdalena Gerová, pričom pripomína, že plodnosť začína pomaly klesať už po 25. roku ženy. Kolegyňa Alena Potocka podrobne pátrala aj po ďalších príčinách a riešeniach. Vznikli tak rozhovory, ktoré neplodnosť riešia komplexne a dávajú ju do širšieho kontextu, ako bežne nájdete v iných médiách. Prax nielen na Slovensku je totiž taká, že mnohí odborníci si problém uľahčia tým, že utrápené páry pošlú hneď do centier asistovanej reprodukcie, ktorých prvotným záujmom je, aby zarobili a klienti u nich absolvovali čo najviac úkonov. Reprodukčné kliniky sú u nás rozšírené ako huby po daždi. Plus mnohé z nich majú dohody s gynekológmi, ktorí v ambulanciách napríklad počas píchania hormónov merajú ženám folikuly, aby sa nemuseli presúvať do okresných miest. Na rozdiel od iných európskych štátov, na Slovensku uhrádzajú proces IVF štedro zdravotné poisťovne. Prečo by potom niekto riešil menej invazívnu a zdravšiu alternatívu riešenia neplodnosti? Citujem. Mám ťažké srdce aj na niektoré centra asistovanej reprodukcie. Často mi sami pacienti hovoria, že im v týchto centrách nikdy nenavrhli pátranie po príčine problému. Hneď dostali ako riešenie svojho problému umelé oplodnenie alebo iný postup asistovanej reprodukcie. Koniec citátu. Hovorí pre postoj urológ Ladislav Slobodník z kliniky Uroheld v Púchove. Rastie však už počet párov, ktoré hľadajú alternatívy pod dohľadom nezávislých odborníkov a zamýšľajú sa, nakoľko životný štýl a kvalitná diagnostika môžu ovplyvniť ich situáciu. Právnička Katarína Svitanová, ktorá roky vedie kurzy pre bezdetné páry, tvrdí, že tento trend už dávno nie je len o veriacich ľuďoch. Aj mladí ľudia, ktorí nasledujú bio- či ekologický životný štýl, majú s takýmto riešením problém. Problém s počatím dieťaťa už nie je len záležitosťou žien. Príčina neplodnosti zo strany muža stúpa a dokonca pomaly podľa niektorých najnovších údajov začína prevládať. Je čas, aby sa k problému neplodnosti nepristupovalo ako v sériovej výrobe, ale komplexne a na mieru jednotlivého páru.